No, tých parkovacích ploch pre auta by mohlo byť trocha viacej. A kde by ste si vedeli predstaviť ešte parkovisko? Tu je umenie zaparkovať piatok, príde piatok, tak to je umenie zaparkovať. Neviem, či by nebolo, taký môj názor je, že by nebolo dobré premostenie toho potoka Klakovského. Že vytvorí tam ešte nejaké, oni, aby sa tam nejaké parkovisko, aby sa tam vytvorili nejakých 30-40 miest. No, menšími nákladami, keby to bolo aj spoplatené, to parkovisko nevadí. No, ale možno by sa dalo parkovať. No. Možno by sa tým plateným parkoviskom tak regulovala tá doprava. Asi, samozrejme, že by sa regulovala tá doprava. No, je to pravda, že nejak ani možno čas, energia asi nevystala na túto problematiku, ale tento problém stojí pred nami a ja som svoju predstavu už povedal v minulosti a samozrejme, že úrad je ten výkonný, ktorý toto musí realizovať, takže znovu pani prednostko, tiež som prešiel to, ako si to predstavujem ja a nielen ako si to predstavujem, ale vo všeobecnosti, že takýto trend je skoro vo všetkých mestách, pretože ten stupeň motorizácie možno, že niekde rýchlejšie, možno, že niekde pomalšie, ale tu je a počet tých motorových vozidiel nám stúpa. Nie len teda, ja neviem, tu u nás, ale všade možne a aj počet, ja neviem, motorových vozidiel v rodine, alebo jednoducho je tu ten trend a musíme s tým niečo robiť. Takže vrátim sa k tomu, že rok sa zišiel s rokom a veľa sme nevyriešili. Primárne, prečo ja som o tomto hovoril? Ja som o tom hovoril aj s bývalou pani prednostkou kvôli tomu, že skutočne je to jeden z nástrojov, nie len aby sme riešili nejakú statickú dopravu, ale je to jeden z nástrojov, aby sme dosiahli to, že všetkých obyvatelia, ktorí tu žijú v Žarnovici a respektíve využívajú ten bytový fond, ktorý existuje, aby tu mali aj trvalé bydlisko. Lebo to má význam pre financovanie samosprávy. To sú tzv. Tie podielové dane, kde z každého obyvateľa, ktorý tu má nahlásený trvalý pobyt, tak jednoducho prichádzajú sem finančné prostriedky. Bohužiaľ, takto je nastavený model financovania samosprávy na Slovensku, s čím ja si myslím, že normálny alebo skúsenejší človek samospráve nemôže súhlasiť, pretože tí ľudia nemajú žiadnu povinnosť sa tu prihlásiť k trvalému pobytu. A to, že niekto im prenajíma nehnuteľnosť, ktoré môžu trvale bývať a splní si svoju daňovú povinnosť zaplatiť daň z tej nehnuteľnosti, tak je to úplne v poriadku a nič neporušil. Lenže nám utekajú podielové dane, výdavky spojené s pobytom toho človeka máme, to znamená, že minimálne zabera nejaké parkovacie miesta a podobne, ale finančné prostriedky na to nemáme, aby sme to riešili, aby sme rozširovali parkovacie plochy, pokiaľ sa ešte dá, pretože my už asi veľmi tiež toho veľa nerozširujeme na tom sídlisku. Ale vrátim sa k tomu, že toto bol jeden z dôvodov, prečo chceme, alebo teda jeden z nástrojov, ako chceme dosiahnuť to, aby tí ľudia, ktorí tu bývajú bez prihlásenia sa trvalého pobytu, aby boli donútení sa tu prihlásiť. To znamená, že tá parkovacia politika by mala vychádzať z nejakého rezidenčného systému. To znamená, že kto vlastní alebo obýva ako trvalý obyvateľ nejakú nehnuteľnosť, ktorá je zaradená v bytovom fonde, tak jednoducho, aby mal nárok na nejaké parkovacie miesto, možno jedno, neviem, ako nám to vyjde. No, tým, že teda prebehli aj nejaké personálne zmeny na meste, čo teda tiež si myslím, že to bol jeden z, alebo preto asi prebehli, nie že asi, ale určite, že sme sa ďalej nedostali k reálnej nejakej podobe tohto rezidenčného systému. A teda aj následkom toho sa stalo už to, že napríklad od tej doby, keď som hovoril o tom, že
aby sme začali riešiť aj parkovaciu politiku aj ako jeden z významných nástrojov k tomu, aby sme mali tu trvalé prihlásených tých ľudí, ktorí tu skutočne bývajú, tak sa stalo to, že skutočne podielové dane nám už výrazne klesli. Nám klesli podielové dane, to znamená, že to podielové dane to je vlastne tých 19% daň z príjmu fyzických osôb, tých 19%, ktorý je zdaniteľných z príjmu fyzických osôb, tak z nich 70% prichádza na mesta a obce. To znamená, že keď sa dvíha nejaká minimálna mzda a keď sa dvíha nejaká nezdaniteľná časť, to znamená, že zase to má obrovský vplyv na to, že nám zase príde oveľa menej peňazí a mimo toho ešte, že teda tí ľudia sú tu aj nie prihlásení. Takže takto budeme musieť pristúpiť aj k tej rezidenčnej parkovacej politike. Momentálne stav je taký, že máme napočítané, koľko máme parkovacích miest. Teraz napočítavame, koľko v skutočnosti je domácností v našom meste, lebo domácnosť a ja neviem, nehnuteľnosť nemusí byť to isté. Hej? V jednej nehnuteľnosti môžu byť aj dve domácnosti. Takže snažíme sa napočítať aj počet domácností, aby sme presnejšie vedeli povedať, áno, máme na to, s počtom parkovacích miest, aby sme vedeli nastaviť nejak ten rezidenčný systém. To znamená, že keby sme mali, ja neviem, menej parkovacích miest, ako je počet bytov, no tak asi veľmi ťažko by sme tam nastavili nejako dobre ten pomer, teda aký veľký byt, alebo teda koľko obyvateľov v ňom a koľko parkovacích miest. To znamená, že my teraz napočítavame domácnosti a napočítavame počty parkovacích miest, legálnych parkovacích miest. Takže toto už máme za sebou, tak dúfam, že budúci rok sa už začneme reálne rozprávať o tom, akým pomerom by sme nastavili to rezidenčné parkovanie. To znamená, že každý užívateľ, respektíve obyvateľ bytu, bude mať nárok podľa veľkosti toho bytu, tak ako platia aj normy stavebné, napríklad, lebo keď mesto stavia bytové domy, tak vyhláška hovorí jasne, že koľko aut má byť na dvojizbový byt, na trojizbový byt, lebo sa predpokladá, že aj toľko členov domácnosti tam bude v tých bytoch. Takže podľa toho aj stavebná norma hovorí, že koľko má byť parkovacích miest. To nie je vymyslené len tak, že si myslí niekto, že a málo parkovisk, málo parkovacích miest je a nové byty sa postavili a už je tam málo parkovacích miest. To hovorí stavebná norma. To hovorí stavebná norma, že bytový dom s takýmto počtom bytových jednotiek, jedno, dvoj, trojizbových, sa napočíta presne podľa koeficientu, koľko má byť parkovacích miest. My ich vždy robíme trošku viacej, pokiaľ nám to sa dá stavebne vyriešiť. Takže ich robíme trochu viacej, tých bytov, tak aby sa hneď pospájali tie parkoviská, napríklad ako sme robili tú poslednú bytovku pri Cintoríne. Tak robíme to teda aj naviac, ako hovorí vyhláška, lebo vieme, že ten stav je už taký, aký je. A že tých Audi jednoducho je viacej. Ale na to už nedostávame ani dotáciu a nemôžeme si na to zobrať ani úver zo štátneho fondu. To už musíme vždy robiť za hotové prostriedky. Lebo ono sa to zdá, že my veľa nevynakladáme do tých aktivít, ale je to dosť veľa, kde my spolu sa podielame, lebo len na týchto dvoch bytových domoch v Žarnovickej hute a tu z rozpočtu mesta z vlastných peňazí išlo mimo teda úveru a mimo dotácie išlo cez 200 000 eur. To znamená, že nie je to až taká sranda pri takom rozpočte, aký má naše mesto. Ale vrátim sa k tomu, že v takomto stave asi sme momentálne, že máme napočítané parkovacie miesta, hľadáme ešte nejaké rezervy, kde by sme potenciálne mohli ešte rozšíriť nejaké parkovacie miesta. Priznám sa, že už veľké možnosti nie sú. Jedine tak, že budeme musieť niekde do okrajových častí a tam budovať parkoviska. To znamená,
že aj u nás budú musieť ľudia zabudnúť na to, že si zaparkuje rovno pred vchod a pokiaľ možno ešte aj pred zábradlie, lebo toto sa ako deje a každý si myslí, že tam, aj keď nie je vyznačené parkovacie miesto, že tam môže parkovať. No nemôže tam parkovať, hej. Ale zatiaľ nejakým spôsobom to tolerujeme, pretože musíme naviesť ten systém toho rezidenčného parkovania. To znamená, že takéto auto, ktoré nebude označené rezidenčným nejakým parkovacím dokladom, tak tam jednoducho nebudeme mať čo robiť na tom sídlisku. Aj. A bude sa to musieť potom inak spoplatniť. Buď teda pôjdeme formou sankcií, alebo takéto platenie takéhoto motorového vozidla alebo parkovanie bude spoplatnené. To znamená, až niekto tam príde, to znamená, že by prišiel eventuálne na návštevu, tak bude musieť túto službu jednoducho si vedieť zaplatiť. Mm-hmm. Uvidíme, to všetko nám vyjde z toho, že koľko napočítame domácnosti a koľko napočítame parkovacích miest. To, že niekto má 4-5 aut, to ešte mu nezakladá nejaký nárok na to, že musí dostať 5 rezidenčných parkovisk, lebo jednoducho musíme zaviesť nejaký systém. Tým pádom by ten, ktorý má jedno auto, bol nejakým spôsobom diskriminovaný, pretože pokiaľ bude mať takisto trojizbový byt, pokiaľ bude tiež štvorčlenná rodina, tak jeden bude mať nárok len na jedno rezidenčné parkovacie miesto a druhý bude mať nárok na 4. Takže musíme naviesť do toho nejaký systém. Nebude to jednoduché. Takže robíme na tom, aj keď z iných dôvodov, rôznych, teda možno aj personálnych, sme sa ďalej veľmi nedostali, pretože takéto prepriahnutie chvíľku trvá toho záprahu, ale ja si myslím, že budúci rok by sme to už mali vyriešiť. Lebo tá aktivita, ktorá až možno niektorí diváci zaregistrovali v Petržalke od toho nového starostu, presne je v tom duchu. Ja som o tomto hovoril pred 2 rokmi, ale zrejme asi moje slova nepadli na úrodnú pôdu, takže musíme s tým niečo robiť. Jednoducho ja na tom trvám, že musíme sa posunúť, čo sa týka parkovacej politiky, ďalej a dúfam, že to v novom personálnom zložení zvládneme, pretože určite už aj na obrazovke televízie Panorama, respektíve o vysielaní, sa objavili aj nové tváre na úrade. Takže dúfam, že sa podáme aj s parkovacou politikou.